Uvádzač v liehu. OK, druhé kolo, ideš. Jo, Tučko. Dneska si môj. Tučko, čo chceš? Knedle? Ja ťa tuto jebnem. Vidíš to? Má skurvené triko? Jako som hen tomu povedal, chod na záchod dávať piko. Ja to vidím, ty si opatovský, ty si jebnutý, ja som bohovský. Chápeš to? Tvoj brat dáva skurvený pop a ty tu ideš na mňa dávať hip-hop. Hej, vyrešti ty tvoju plešinu. Pozerám, nastala tvoja zlá chvíľa. Tvoj rap čisto ma napína. Nie si majster hororu, ale aj tak si čistá tyka. Buzerant, chod, to je matematika, ja som lepší a ty si toj. Chcel si dávať so mňou boj? Ja ťa vyjebem, a to že hneď. Buzerant dáva svoj sekaný rap, počúva superhru a myslí, že vieš dať svoju superhru. Buzerant, ty tu nie si super tu, ty si jebnutý, ja som krutý, ty si hlúpy, ty si dutý. Čas! Jo, toto bola minúta. Hej, toto nebola minúta, veď som ho nestihol ani zjebať. OK, prvé kolo. Ťažké, chlapci. OK, takže je to na vás, ukážte sa. A? Poďme, ne, ty kokot, poďme, ne. Toto už som raz dával. No a teraz som tu zase v tomto bíte, chalanko, ty neveríte, ostatní vyprávajú, ukazujú rite, tebe sa smejú a vy si hovoríte, v Galante volíme Béla Bugára, čo si jebe, on robil kuchára, hej, zavaraniny a škvarky, čo si jebe, ty doma žereš maďarské párky, ty blázenko, na mňa to nenamydlíš, si bábenko, malinký, ešte maličkejší, teraz ta zadupem, budeš špatnejší, fuj, budeš strašne už starý, kokotko myslí, že si starý, pes, vôbec si není, ja som starší betler, ja som reper a stále budem tu, dávam si vlastný štýl, kamarát, toto je Trnava Keep It Real, ja nekopírujem žiadne supercrew, nekopírujem ani tvoju tupú mamu, a fakt, čo si jebe, tvoj tátko beha v monterkách po Košicách, piči, na luníku, úplne blázenko, dávam si toto, dávam si nábojenko, a tak nemáš ani vemená, tvoja mamka má dve mená. Čas! Jo! Kurva, ľudia! bolo. Ale ešte som neišiel ja. Jo! Ľudia, bavíme sa. A teraz poprosím ticho, aby ste počuli, ako ho zjebem. Jo! Buzerant, ja to tu zvládnem bez teba. Chceš byť drsný a pritom si sladký jak bezdeda. Ty nie si reper, burdel našo som superstar. Jednoducho, ja som super sám. Chápeš to? Jebem ťa, stojíš tu, nechcem ťa. Ja som reper, pijem pivo. Buzerant, bez teba to tu nedožilo. Ty si reper, si opatovský. Chápeš to? Fajčíš môj kokot konský. Ty nie si reper, nezjebem ťa. Buzerant, ty nie si reper. Ty si lacná lesba. Chápeš to? Radšej prestaň, ja tu kričím do majku a na záchode ty mi dávaš fajku. Ty nie si reper, ty ideš domov, radšej si daj bohov. Chápeš to? Už tu bolo dosť sojov, Buzerant s bohom. Tvoji homboy, jednoducho toto je krachta. Jo! Betlak má byť. Myslím, že toto kolo by sa dalo nazvať Betlok! No ty kokot. Chcete? Kto mi stúpa po majku? Chcete ešte jedno kolo? Myslím, že kvôli tomuto sa nikto nemôže odvolať.
Ja ho v kľude zjebem ešte raz, mne to nevadí. To obidvaja dúfam. OK, takže dáme ešte jedno kolo. ROKZ. DJ. ROKZ. Punk, si pripravený? Jo. Na scenách, na vlakoch, bývalo. No tak teraz do tohto beatu budem ja chalan pravý zo štrítu. Ty nevíš, lebo ulice nepoznáš, cedzina je malá, ty sa v nej moc vyznáš. Máte tam šenk, kostol a staré babky, čo ich chytáš veter za cecky. Fuj, si úplne úchylný, si vyjebaný, chodíš v košeli nočnej povenku. Koko, ty si myslela, že máš dávno ďalšiu milenku. Tento rým som použil tam venku a je mi to tak jedno, šaško. Teraz dostaneš Janko, hraško. Nebuď blázenko, nekúkaj na mňa, lebo ja som zabijak a ty do mňa chceš dávať, ja nasolujem rany. Ja rozjebávam, ja rozdávam samý rešpekt. A voči tebe nemám, šaško, na teba sa nehnevám. Fuj, vyjebaný si a smrdzíš, kokotko po večeroch doma prdzíš. Ja nepotrebujem tvoje škaredé triko, ty si blázen, kedy si nedáva piko. Na piču rými, na piču, moment. Čo si zabudol? Čas. Jo, ROKZ. Podľa mňa dneska ide ROKZ do piče. Podľa mňa, čo vy na to hovoríte? Chápeš to? Čistá show. Jo, ja som stále Benny. No pusti tam beat do piče. Jo. Počkaj, ešte neodrátavaj. Buzerant, včera som dával tvoju mamu. Čistá MCBP, ona to chcela. Ja viem, ty si dneska vypil veľa a ja tiež. Ty na piču repuješ, nie si fresh. Môžeš mi to 10-krát zopakovať, ale radšej sa chod schovať. Si čistý potkan, ja som Maďar, ja som Hún. Dneska v ruke držím šúr, ja dneska rozmeniem tento žúr. Ty nie si nič, tomu kúr. Ja som reper, som čistý vrah a ty v očiach ti vidím strach. Ja, buzerant, potíš sa, jednoducho dneska zhodím ťa. Chápeš to? Ty vyzeráš, ako si nedostal svoj krek. Buzerant, toto je môj track, toto je moja vec. No tak ešte niečo mi povedz, jaký som Hún, jaký som Maďar, ale ja nie som. Jednoducho, ja som nad vecou, ja to dávam vždy, včera som to dával do tvojej mamy. Čistá MCBP, chápeš to? Ja keď dávam a kapelu, rozmeniem sálu celú. Buzerant tomu ver. Včera si mi ho fajčil na úver.